Zdravím. Posaďte sa. A pripravte sa na príbeh o Yamata no Orochi. Obrovskej 8-hlavej a 8-chvostej hadovej príšere. Poďme na to. Tento príbeh, známy ako povesť o Yamata no Orochi, je o statočnom bohu Susanovi a je o boji s touto desivou obľudou. V dávnych časoch, keď sa svet len formoval a bohovia chodili medzi ľuďmi, bol Susano, boh búrky a mora, vyhnaný z neba pre svoje neposlušné správanie. Putoval po zemi a objavoval jej krásy a tajomstvá. Jedného dňa dorazil k rieke Hi, kde stretol starý manželský pár, ktorý plakal v zúfalstve. Susano sa ich opýtal na dôvod ich smútku. Starý muž menom Ashinazuchi a jeho žena Tenazuchi mu vyrozprávali príbeh, že kedysi mali 8 dcér, ale každý rok prišla strašná príšera menom Yamata no Orochi a požrala jednu z nich. Teraz im zostáva len tá najmladšia dcéra, krásna Kushinida Hime. A obávali sa, že tento rok príšera vezme aj ju. Yamata no Orochi bol obrovský had s 8 hlavami a 8 chvostami. Taký veľký, že jeho telo zakrývalo 8 vrchov a údolí. Jeho oči žiarili červenou farbou a jeho telo bolo pokryté tvrdými šupinami. Susano sa rozhodol, že rodinu oslobodí od tejto hrozby a vymyslel plán na porazenie príšery. Prikázal starému mužovi pripraviť 8 sudov plný silného sake a postaviť okolo domu plot s 8 otvormi, pred ktoré umiestní sudy. V noci ukryl Kushinida Hime na bezpečné miesto a čakal na príchod Yamata no Orochi. Ako sa blížil súmrak a zem sa začala triasť a vo vzduchu sa ozývalo hrozné syčanie, z temného lesa sa vynoril Yamata no Orochi. Jeho 8 hlav sa hýbalo zo strany na stranu, hľadajúc ďalšiu obeť. Keď zacítil vôňu sake, ponoril každú hlavu do sudov a začal piť. Po chvíli bol drak tak opitý, že upadol do hlbokého spánku. Susano využil túto príležitosť, vyťahol svoj meč a jednu po druhej odtiaľ všetky hlavy Yamata no Orochi. Keď sa dostal k 8. chvostu, jeho meč narazil na niečo tvrdé. Vo vnútri chvosta našiel legendárny meč, ktorý nazval Kusanagi no Tsurugi, čo znamená meč, ktorý seká trávu. Tento meč neskôr daroval svojej sestre Amaterasu ako znak zmierenia. Kusanagi no Tsurugi sa stal jedným z 3 posvätných regálií japonského cisárskeho domu. Susano triumfálne stál nad porazeným Yamata no Orochi, vrátil sa ku starému páru a Kushinida Hime bola teraz v bezpečí. Zamiloval sa do nej a požiadal ju o ruku. Vďačný starý pár s radosťou súhlasil. Niektorí odborníci sa domnievajú, že legenda o Yamata no Orochi mohla vzniknúť na základe skutočných prírodných udalostí. Drak môže symbolizovať rieku s viacerými ramenami, ktorá spôsobovala pravidelné záplavy a ničila dediny a úrodu. Taktiež verzie o tom, ako prebiehal boj 8-hlavého draka so Susanom, majú rôzne variácie, tak ako to býva u mýtov bežné. Taktiež ako bývajú rozdielne verzie, kde ukryl Susano Kushinida Hime, avšak v najčastejších verziách ju premenil na hrebeň a schoval si ju do vlasov. Avšak mytológia má vždycky viacej ako jednu verziu. Susanov boj proti drakovi tak môže predstavovať snahu ľudí ovládnuť prírodné sily a chrániť svoje komunity. Yamata no Orochi je dôležitou súčasťou japonskej mytológie. Jeho príbeh je často interpretovaný ako symbol víťazstva nad chaosom a zlom. Tento mýtus zdôrazňuje odvahu, múdrosť, božskú pomoc pri prekonávaní prekážok. Je to tiež príklad toho, ako sa božské zásahy môžu spojiť s ľudskou odvahou, aby dosiahli veľké veci. Yamata no Orochi sa objavuje v mnohých aspektoch japonského umenia a kultúry. V tradičných divadlách noh a kabuki sú inscenácie tohto príbehu obľúbené pre svoju dramatickosť.
Moderná populárna kultúra si tento mýtus tiež často prepožičiava. V anime Naruto je postava Orochimaru, inšpirovaná práve týmto drakom. Orochimaru má hadie schopnosti a používa meč nazvaný Kusanagi, čo jasne odkazuje na starobilý mýtus. Tento príklad ukazuje, ako staroveké príbehy môžu byť reinterpretované a prispôsobené modernému publiku. Podobne aj v hre Okami bojujú hráči proti Yamata no Orochi a využívajú schopnosti bohyne Amaterasu, ktorá sa objavuje ako biela vlčica. Táto hra obsahuje mnoho odkazov na japonskú mytológiu a umožňuje hráčom interaktívne spoznať starobilé príbehy. Yamata no Orochi sa objavuje aj v ďalších dielách, ako je anime Král šamanov, kde motívy japonskej mytológie zohrávajú významnú úlohu. V japonskom umení je Yamata no Orochi často zobrazovaný v drevorezbe ukiyo-e. Tento tradičný štýl zobrazuje dramatické scény zo starých legend, vrátane stretov medzi hrdinami a drakmi. Ukiyo-e, čo znamená obrazy plávajúceho sveta, prispeli k udržiavaniu japonských mýtov živých aj dodnes. V modernej literatúre a filmoch je Yamata no Orochi často metaforou pre chaos a zlo. V zbierke Japanese Tales od Royal Tylera sa príbehy Yamata no Orochi objavuje ako súčasť širšej kolekcie japonských legend, ktoré odhaľujú hlbšie vrstvy japonskej kultúry. Príbeh o Yamata no Orochi je príkladom toho, ako staroveké mýty môžu inšpirovať umelcov a tvorcov po stáročia. Tento mýtus nás učí o odvahe, vynaliezavosti a o sile spolupráce, pričom pripomína, že aj najväčšie prekážky môžu byť prekonané. Tak, ako museli svoje prekážky prekonávať Raijin a Fujin, dvaja bohovia, ktorí vládli búrkam a vetru. Avšak tento príbeh si našiel zatiaľ iné miesto.